Polgyho.sk, takže čaute. No, takže tady vás znamená let's playu, toto je náš druhý let's play a na to menším prekvapenie náš ďalší hráč, Borec 99, to sú ako vidíte moje let's playe, môžete čeknúť. Tak a to bude svet 18 a tu do veľa padol mi pekný kilomatik, 5000 pozemka. Takže už viem, kde mám pozerať o let's play, pekne si spravím postavu na 18 a idem. No, a čo sa mi dneska stalo, je to, že v hospode mi padli tieto pekné boty, takže si ich môžem nedať na seba. A tieto by som mohol hodiť do záchodu, leže dneska som už dával záchodu. A chcem sa ešte pomedzi tým, to vás prepáčiť, niekoľko násobne, ale nevadí, veľmi prepáčiť. Že som dlho natáčal let's play, ale že vlastne pokazaný kom a neišiel mi pravidelný kam, tak neviem prečo, proste a tak ďalej. Tak ale môžem sa na to vrhnúť, hneď takto pekne dáme arénku. Niečo dojde sa, že ešte sa vlastne ospravedlniť. Za menšie lagy tu budú určite 100%, lebo mi vypadáva net. Ale tak to není základné. No, dneska ráno som dal toho 4. takého potomka. Mníka. Tento podzemí nepadol mi žiadny epic. No padol mi teda, čo trepem ja, kilomatik. A tu máme 10. A tak toto by sme mohli dať. To je 8x level. Tak toto nie, toto neexistuje. Dobre, ale na tejto poste tak skončím teraz pekne a tak. Ako bude sa konať aj spachovanie na tejto 110, to bude zajtra, no zajtra alebo neviem kedy, tak. Ale vyjde to ešte tento týždeň, akože, tak ale máte sa na to tešiť. Bude to nejak mať to po tých 3 minút, bude to som ju asi Polgy.sk, ale nevieme ešte, no. A tak to všetko, môžem sa, počkaj, môžem sa vrhnúť do uša, no. Tak, chcel som povedať, že za bočka som už 101 level a dneska mi padol kľúč od záchodu. Už tam mám 50% akože tej túhy, nie túhy. Tak povedať toho, hej. Túhy a potom je 150 a to asi pridávalo mi to 50, takže keď to tak vypočítam, tak v útorok bude let's play z splachovania, aby ste vedeli len dopredu. Dávam ti slovo. Dobre, díky bohy a no to by som mohli vrhnúť na podzemka. A tiež taktiež bude sa točiť Minecraftový LP. To asi natočím aj ja, aj ty, že? No, tak spolu, nevieme kedy to vyjde. Oj. Ale nevadí, dobre podzemka sa to neserú už. Musíš si už našetriť. No hej. Takže tak. Málo zaujímam. A chcel som niečo spýtať, len tak lovíček. Neviem, či to chce, aby som to povedal, ale je to o nejakom hráčovi, či pôjde dneska aj za jednu postavu na S21, ten lovíček TV, čo mám spraveného. Ja, áno, vytvoril som si na S21 postavu lovíček TV a vlastne tá krása, sa dá povedať, aj ja. 21 level, ja som 19. Že sme tak vytvorili. A tak pôjdem na ňo, ak mi 10 museli nebude to musieť ukončiť. A ja som tam 19. Takže uvedie sa jedna Ríška 33. Padol nám tu pekný luk, helma Tarzanová a boty, ktoré sme už mali, ale tentokrát lepšie. No to šoty, akože sa najadejky. No a čo som to chcel ja? No že ja som si vytvoril na S21, Polgy.sk sa volá. A ak chcete do svojho čeku, tak píšte Volíčekovi, lebo on je vodca. A ja som tam 19, ale on je 21. A
A dneska možno vyjde už aj Minecraftové video, čo na ne ja natočím, ale možno aj Loviček, kde sa dohodneme nejak. Ty kokos, to som mohla kúpiť to. Nájdi toho. Aj za tú toho. Si dám všetko. Nedal si toto na 5 hodín, veď ešte potom budeme, ne o pol. Ty vieš čo, nechcem to. Tak potom to spravíme. Však áno, pravda, že... Takže proste, a budeme točiť ešte aj, chápete čo? Chápete čo? Normálne, že vlogy. Ale ako to challenge. A viete čo? Nič. Počkej, na koho som chcel ísť? Ako zabudla sa nám to tu veľmi veľa zmenilo tuto. Ale tak, no, počkajte, musím si pozrieť moje heslá. Lebo neviem na blúda heslo. A heslo je... Aha, už viem heslo. Dobre. Krpatý, no vec 1, 2, 3. No, takže vrhneme sa na niečo. A vlogy budeme natáčať aj spoločné, či ako? No, však môže spoločné. Ale u teba ne? Čo? A u teba ju či? No, akože dneska tak by sme môžeme mohli robiť ako... Lak. Fuck off, toto som nechcel. Takže môže u mňa aj u teba, však vlogy a tie challenge to, neviem, to ešte ako to, ešte sa to rozumieme. Si je vysvetlíme. To chce byť ešte na mojom cechu na S18, alebo na S27 alebo na S20, kde sú tieto všetky postavy, tak proste napíšte mi na postavu a to je tam všetko. Aha, počkaj, prístup na net. Veď rešert. Bože. No už to máš. Čaká na rozputé. Nie. Tak to dám tak znovu kartu, si dám, dobre? Možno troška blbý let's play, aj keď to tak ja berem. Tak ale je to druhý let's play, takže... Ale nie, že mohlo to byť lepšie, tak ale kebyže by to tu vôbec neseká, chápeš? Ale tak to nie je asi také hrozné. Ale pekne budú to už máme. Dobre, tak tu sa nám tiež vlastne vylopajú tento pekný epic a tento pekný epic hospodské edition. A mne za Olda padlo v hospode Tarzanová helma na 3 staty a bola o 33 statov lepšia. Frajer. A že by ti ostalo takých 50 na život. Koštúvam polku túry. Čo to robíš? Čo? Aha. Bekoj. Na tohto som už raz. Áno. Fakt. To bol presne ten istý, hej. Vylepší. Aha, áno, vylepím trocha statky. Status. Počkaj, si to dám pekne na 100, hej. Dám to. Možno mohol dať ináč nejaké pozemko, keď už som tak pozeral na ňo, keď som boli teba. No, tak dať by mohol, ako to tam povedať, tak, ale... To králička. Králička, to je 82 level, ty. Nie, veď... A tohto nedal, čo je 78, aj tohto. Ale nie, veď my sme boli to... Počkaj, nie, to bol Richard, aj sorry. Čo? Jeden kritik. Dobre, nevadí, sa jede, tak ideme počuť. Tu si dám rýchlo tento quest. Inteligencia to. Takto. My sme mali cechový súboj. Pekne, to je náš cech. Večko sídlak. Dobre. To bolo. My dáme teraz proti takým slabým nejakým ten neviem. Možno, ja neviem, či sa prihlásil o 9, ale tak a ja sa prihlásil. Akože, ale tak ja sa tak prihlásil. kúpiť taký slabúčky. Tak toto nie, toto ale nie. som akože som stovka, ale tak nie. Resko, nebudeme, vieš, keď sa nikto máme nepripojí. už druhé podzemko dávno. Áno.
Mám. Daj. Ja mám to, no. Je na dobrej pozícii, top 300. Ty? Týchto. Toto Tých, no, aha, tak asi to otočíme. Jo. Ty, to mám dať. Dobre, tak takto, no, takto je 6, zhruba, tak, 4 góly tam dám. No, takže a na dnešný let's play je tak všetko. A tak, uvidíme sa na ďalšom parte, čo bude 100% spachované, tak sa majte. Čaute. No tak. Hej, hej.